Vo imja Otca i Syna i Sviatého Ducha. Amen. Drahí duchovní otcovia, otec Jordán, otec Michal, drahí bratia a sestry, drahá mládež. Otec prichádza za Ježišom, aby Ježiš uzdravil jeho syna, ktorého zlo často vrhá do ohňa alebo do vody. Môžeme to pochopiť aj tak, ako hovoria niektorí cirkevní otcovia, že tým otcom je náš rozum a synom je naše srdce. Náš rozum prosí Krista, aby uzdravil jeho srdce. Prosíme aj my svojim umom, mysľou, vedomím Krista, aby oslobodil naše srdce, nášho syna alebo nášho druha. To srdce by malo byť našim druhom, našim priateľom. Hoď ešte nie je. Uzdraviť naše srdce, ktoré je často hádzané do ohňa, do vody, do hnevu, do urazenosti cez deň veľa raz. Raz je v pohode, raz nie je v pohode, raz máme v srdci smútok, raz je naše srdce choré hnevom, raz je choré dajakými vzťahmi, raz naše srdce choré egoizmom našim, egom, bo ego je chorobou nášho srdca. Som si tak ráno uvedomil, keď som išiel do chrámu a som bral tabletky od srdca. Keby srdce bolo mojim druhom od mladosti, druha nenechá v bíde. Nenechá v problémoch. Nie, kamaráta nenechá v problémoch. A zvlášť by nás nezrádzalo to naše srdce, keby bolo našim priateľom, zvlášť v tých horúčavách, by nás viac poslúchal. Druh počúva druha, priateľ počúva priateľa. Priateľ nenechá priateľa v probléme, alebo aspoň mu nerobí problémy. Nám srdce začína robiť problémy, bo sme sa s ním nekamarátili od mladosti. Už väčšina nás je tu, ktorí máme už mladosť za sebou. My vybrali od mladosti za kamaráta naše ja. To bol náš prvý a hlavný kamarát. Naše ego. A dnes už vieme po rokoch, že v našom egu dobroty niet. V našom ja niet Boha. Naše ja nemá nič spoločné so srdcom ani s duchovným životom. V našom ja plno protestov, plno súdov. V našom ja veľa strachov. Preto naše srdce choreje strachmi. My aj ľúbili cez naše ja. My ľúbili bez srdca si. Deti sme ľúbili cez naše ja. Preto toľko strachov o deti. My ľúbili poza naše srdce. Aj vychovávali sme ich cez naše ja. Pavol hovorí, že my sme zapredaní nášmu ja. Naše ja si nás kúpilo. Nie hovorí v liste Rímanom, ja zapredaný zákon duchovný, či ja som telesný, zapredaný hriechu v 7. kapitole v Rímanom. Čiže zapredaný som svojmu egu, svojmu ja. Jak nás kúpilo naše ja od mladosti? Cez samožalovanie, cez seba ľúto, začali sme sa ľutovať, keď nebolo dáčo tak. Abo sme sa začali nad iných povyšovať. Takže ono nás fajne kúpilo. Naše ja nemyslí na srdce, nikdy. Až keď začne bolieť.
že treba ísť na kardiológiu. Preto vidíte, i dnešné slovo nás pozýva trošku myslieť na srdce, na svojho buď syna, jak ten otec, alebo na svojho druha, priateľa, ktorého často zlo hádze či do ohňa strachov, hnevov, pretenzií cez deň, či smutkov, či urazenosti. Keď sa staráš o dieťa, nedbáš, že sa nevyspíš, že staneš ráno nevyspatý, keď stávaš k chorému dieťaťu. Preto aj keď sa v noci zobudíš a cítiš, že myslíš proti srdcu, bo my celý život mysleli proti nemu. Bo my mysleli, kto nám čo urobil, kto nám tam čo povedal, kto na nás, jak tam v robote pozrel, čo nám kto tam povedal, alebo nedal, nekúpil, nepozval nás. To už myslíš proti srdcu i proti zdraviu tvojho srdca. Kedy srdce trpí, ty cítiš, že ono trpí. Tedy hneď začni, Hospody Isúse, pomíluj. Isúse, osloboď moje srdce. Isúse, osloboď mojho syna, osloboď mojho druha, potrpí od mojich myšlienok. Osloboď, Ježišu, bo robím bídu môjmu srdcu. A keď tak nepozerám na to, či ráno staneš vyspatý, či nie. Hoci len 4 hodiny bude spať, ale keď bude prosiť o oslobodenie srdca, vyspíš sa aj za tie 4 hodiny. Bo keď nemyslíš na srdce, môžeš i 10 hodín spať a staneš nevyspatý. Osloboď moje srdce. Už nemyslí na svokru, či na nevestu, čo ti povedala pred 100 rokmi, bo to tiež myšlienky proti srdcu tvoj. A uvidíš, nezrádi ťa srdce, ani v tých horúčavách. Keď budeš ty myslieť na ňo, i ono bude myslieť na teba. A zachová ťa. Viac myslieť na srdce, než na svoje ja. A preto Ježiš prichádza a nám dáva i tabletku, jeho tabletku na srdce. To je jeho slovo. Prvé slovo, ktoré uzdravuje tvoje srdce a robí tvoje srdce tvojim priateľom, je slovo odpúšťaj. Keď ty odpúšťaš, ty oslobodzuješ svoje srdce. Ty už liečiš svoje srdce. Odpúšťaj. Bo ja, ego, tvoje ja ti nedá, ono ti nedovoľuje odpúšťať. Tak jak ja, Oče, mám, keď on tak a ona tak, jak ja mám odpustiť? Minule som hovoril jednej pani, že by žehnala svojich príbuzných. Oče, ja nebudem žehnať mojich príbuzných, bo rozum nedovolí. Nebude, no tá, nedá sa na silu takomu prikázať. No, takže nebude. Rozum väčší kamarátne v srdce. Rozum ideme viac, rozum pre nás veľkou autoritou. Väčšou než Ježiš. Ja tam vedel, že tam nezrobím nič. Ja autoritou pre ňou byť nemôžem, bo tam je autoritou rozum. Silnou autoritou. Sú takí ľudia. Mal som aj vo farnosti takí ľudia. Tam nezrobíte nič. Hoď by aj metropolita sedel pred ňou, neporadí. Silná autorita rozum. Preto, keď ti príde niekto na kto ťa urazil, je Isúse, odpusť nám. Isúse, odpusť nám. Isúse, odpusť nám v noci, keď nemôže spať, či cez deň. To už je liek, to je tabletka pre tvoje srdce. Bo ty už sa kájaš aj za tú osobu. Ty už prosíš odpustenia pre ňu i pre seba a tedy schádza Svätý Duch do tvojho srdca. Bo naše srdce, ono potrebuje ducha.
Nie vzťahy. Vzťahy až potom. Duch sa vlieva do vzťahov. Ale najprv potrebuje ducha. A zrazu zistí, že ty ľúbíš svojich blízkych cez srdce, nie cez ja. A trošku začníme tak myslieť na svoje srdce. Viem, že neskoro, i pre mňa neskoro, môže by sme nemuseli boli chodiť po tých jazvami, po tých kardiológiách, keby sme boli možno od mladosti viac na ňo mysleli. Myslíme aspoň teraz, začníme na ňo myslieť. A ono bude zdravšie i bude nás viac chrániť. Zvlášť v situáciách i v týchto horúčavách. Bude, nezrádi nás, keď ty ho nezrádzaš. Že nepúšťaš do ňoho zlo. Tedy nezrádzaš svojho kamaráta, i svojho druha, i svojho syna, ktorým je tvoje srdce.